Viete, čo ako čitatelé komiksov milujeme? Keď je hlavná postava skopnutá na samotné dno a musí sa z neho vyhrabať a povstať ako Fénix. Batman bol zlomený Baneom, Superman zomrel, Daredevil bol skopnutý na samé dno a Spider-Man upísal svoje manželstvo Mephistovi, aby zachránil svoju nesmrteľnú tetu. Gay! Teraz sa svojho pádu dočkal aj Green Arrow v príbehu Mesto pod hviezdou. O pád Olivera Queena a jeho alter ega sa postará štvorica jazdcov Apokalypsy, medzi ktorých patria aj jedovatá Cheshire a mocný Brick, ktorý dokáže svojimi pesťami ničiť budovy. Našťastie má Oliver na svojej strane aj spojencov, ako sú Black Canary, Emiko alebo Arsenal. No v tomto boji o mesto môže zvíťaziť iba jedna strana. Okrem príbehu o držkopáde sa v tomto komikse dozviete aj niečo o živote Arsenála, bývalého parťáka Greenerova. Tento komiks si určite prečítajte, pretože po scenaristickej a kresebnej stránke je absolútne super. Ja vám ho odporúčam a dávam mu 5 Robinov húdov z 5. Británia. Krajina známa vďaka Bondovi, čaju, Beatles, britskému Trumpovi a mnohým ďalším veciam. Ryba s hranolkama, čaj, hnusné jídlo a ešte horší počasí. Blbá Mary Poppinsová. A je to aj rodisko superhrdinského týmu zvaného Excalibur. V najnovšom čísle série Nejmocnejších hrdinové Marvelu vidíme, ako tým zložený z hrdinou Captain Britain, Megan a Rachel Summersová dávajú na držku tzv. Vojvlkom. Tento príbeh sa odohráva v časoch, keď si celý svet myslel, že tým X-Men je mŕtvý. A preto sa k týmu Excalibur pridajú Nightcrawler a Kitty Pryde. Okrem vojvlkov bude tým Excalibur čeliť votrelcom, intrigám, magorovým menom Arcade a zahosťuje si aj superzlosin Juggernaut. Don't you know who I am? I'm the Juggernaut, bitch! Z britského superhrdinského týmu sa ľahko môže robiť sranda, ale vďaka scenáru Chrisa Claremonta to všetko vyznie epicky, aj keď trochu moc ukecane. Tomuto komiksu dávam 3 Excalibury z 5. Každý správny hrdina má riadného arcizlosina. Tatko Šmolko má Gargamela, Inšpektor Gadget má doktora Klova, Rumcajs má starostu Humpála a Flash má Reverse Flasha. V komikse Bezhlavý úprk narazí Flash hneď nad niekoľko problémov. Prvým je superzlosin menom Multiplex, ktorý podobne ako Multiple Man dokáže zo seba narobiť nekonečné množstvo kópií. Tým druhým problémom je Flashova milovaná Iris, ktorá netuší, že Barry Allen je Flash. What? Tretím problémom je Eobard Thawne, alias Reverse Flash, pretože keď ten sa objaví, je jasné, že ľudia začnú zomierať. Reverse Flash totiž nie je iba Flashov protivník. On je typický, obsesívny, najväčší fanúšik nášho superhrdinu. I am your biggest fan. Tento komiks, podobne ako komiks zo série Green Arrow, núti hlavnú postavu prekonať hranice, ktoré nikdy nechcel prekročiť. A zaslúžene vám ho odporúčam. Dávam mu 5 Flashov z 5. Kto by si bol pomyslel, že v dnešnej dobe nám budú pripadať hovoriaci strom a hovoriaci mýval cool. Vďaka filmu Strážcové galaxie sa hovoriaci strom stal hitom roku 2014 a všetky deti a všetci dospelí chceli figurku, plagát alebo hrnček s Grootom. Rok 2014 bol aj rokom, keď som zistil, že keď niekomu poviete, že už nemáte merch s Grootom, tak vám neveria a myslia si, že ho predávate podpultovo, ako gaštany. My sme ho už nemali, bol vypredaný. Sorry. Vydavateľstvo Krev za minulé 2 roky vydalo 2 booky série Rocket Raccoon a tento rok sme sa dočkali pokračovania v podobe minisérie Rocket a Groot. A o čo teda v tomto komikse ide? Je to veľmi jednoduché. Rocket je nezvestný a Groot sa ho pokúša nájsť ako na Zemi, tak aj medzi najmenšími tvormi, aj božstvami, ktoré mohli ukončiť jeho existenciu. A v podstate je Grootovo tetovanie pekným odkazom na film Memento. Scott Young, autor predchádzajúcich komiksov, sa tentoraz podielal na príbehu iba ako scenárista, no zastupujúci kreslič dostatočnou náhradou. Tomuto komiksu dávam 4 mývalov z 5. A ak chcete, mrknite aj na animák Rocket a Groot. Spomínam si na časy, keď vydavateľstvo Krev vydávalo zošitového Spider-mana. Ale jeho vydávanie ukončili, pretože sa vraj nepredával dobre. Potom to skúsilo vydavateľstvo Netopeir, ale všetci vieme, ako to skončilo.
Teraz to vydavateľstvo Crew skúša znovu komiksom zo série Peter Parker Spectacular Spider-Man, ktorý príbehom navezuje na komiks Rodinný podnik u nás vydaný v roku 2017. Scenarista komiksu Chip Zdarsky vrátil Spider-Mana ku koreňom a zameral sa na Petra Parkera ako na osobu, nielen ako na hrdinu. Je tu mnoho odkazov, hrdinov, zlosinov a objaví sa aj J. Jonah Jameson. Yes. V tomto príbehu sa vráti Spider-Mana skoro sestra z príbehu Rodinný podnik, ťažkotonážny Kingpin, ako aj jeden z najstarších Spideyho nepriateľov. Akcia, humor, superhrdinské činy a superzlosinské keci, to všetko na vás čaká v tomto komikse. Okay. Tento komiks odporúčam a vám odporúčam, aby ste ho kupovali. Nech sa konečne dočkáme do vydávania nejakej série. Inak bude Spidey smutný a deprimovaný a urobí nejakú somarinu. Tomuto komiksu dávam 5 Spider-Manov z 5.